Tak, pozeráme sa na vodnú obrazovku, v ktorej vidíte svoju postavu, na ktorú si môžete dokupovať rôzne skiny. V hre viete hrať samozrejme aj s kamarátmi, takže si ich viete pridať do skupiny a naraz viete hrať až 4. Poďme si založiť nový svet. Je to veľmi jednoduché. Z princípu sa jedná o survival hru, teda aj základné rozdelenie je survival mode a sandbox. V rámci každého z módov si viete prispôsobiť nastavenia, či už je to hlad, stamina, alebo za mňa absolútne zbytočná teplota. OK, tak nastavenia máme hotové, tak poďme rovno do hry. Obrazovo hra vyzerá absolútne perfektne. Nie všetko úplne je samozrejme vo vizuále lega, čo je ale vo výsledku podľa mňa veľkým plusom. Svetov, ktoré sa v hre nachádzajú, je samozrejme viacej, no a v každom z nich viete nájsť niečo iné, čo sa týka napríklad surovín. Začiatočnou lokalitou je ale Grasslands. Najväčším pomocníkom a v podstate guideom je Macko Team Leader. Zvolili sme v nastavení sveta mod Survival a teda potrebujeme začať kolektovať suroviny. V hre viete nájsť úplne všetko. Základné stavené prvky sú samozrejme kameň a potom drevo, ktorých nikdy nie je dosť. V hre sa dá nastaviť aj hlad a teda treba aj jesť, preto je dôležité kolektovať aj rôzne suroviny. Viete tu nájsť potravu od rôzneho ovocia, zeleniny až po mäso a všetko, čo sa okolo vás nachádza, sa v podstate dá využiť. Dokonca aj väčšie stromy vieme vyťažiť. Ľahšie to ale pôjde s nástrojmi. Jedným z krutých nastavení, ako si viete skomplikovať život, je nastavenie backpacku. To znamená, že ak vás zabijú, prídete o backpack a s ním aj všetky suroviny. Ako chcete späť, tak sa musíte k nemu vrátiť. Zo všetkých surovín vieme pomaličke zakladať dedinu a k tej jednoznačne patrí ohnisko. To úplne najdôležitejšou vecou v hre na rozvíjanie nástrojov, výrobu zbraní a upgradeov je crafting bench. Takto na začiatok viete získať základné nástroje ako napríklad sekeru alebo krompáč, prípadne faklu, ktorá sa vám do budúcna veľmi hodí, keď budeme napríklad skúmať jaskyne alebo sa pohybovať po tme. Bench ide upgradovať a každým upgradeom získame možnosť vyrábať lepšie a silnejšie nástroje. Crafting bench je ale v daždi nepoužiteľný, preto ho treba dostať pod strechu. Koniec koncov treba samozrejme aj niekde spať. Preto na začiatok viete v začiatočníckych návodoch postaviť jednoduchý prístrešok. Stávanie je na stage a je veľmi jednoduché a intuitívne. Takže takto jednoducho podľa návodu máme prístrešok, do ktorého vieme uložiť posteľ, ktorá je veľmi dôležitá. Viete v nej napríklad získať energiu a samozrejme potrebujete posteľ aj pre ďalších obyvateľov dediny. Podľa posteli si viete nastaviť aj lokality na respawn. V hre sa nachádza aj veľké množstvo zvierat, od kráv, cez ovce až po sliepky a každé z nich vám vie dať nejaké suroviny. Či už pri interakcii, kedy vám napríklad kráva dá logicky mlieko, alebo ak ju zabijete, tak mäso. Čo je možno najdôležitejšie, je ale správne si nastaviť inventár, z ktorého kapacitou budete mať pravdepodobne stále problém. Dôležitý je samozrejme hlavne quick bar, do ktorého určite odporúčam si hodiť jedlo na doplnenie života a energie a samozrejme nástroje, ktoré používate najčastejšie, prípadne nejaké zbranie. Ako som spomínal, bench je cez dážď absolútne nepoužiteľný a najlepšie preto spravíte, ak si ho dáte pod strechu a môžete ho používať bez obmedzení. Vieme si teda hneď vyrobiť základnú sekeru a krompáč a keď už máme hotový príbytok, môžeme sa pustiť do založenia samotnej dediny. A opäť, ako som hovoril, surovín nie je nikdy dosť, preto budeme musieť vyvetrať práve nové nástroje. Aby sme si ukázali, ako funguje jedlo, tak postupom času vám klesá bar a postava vie byť hladná. Teda vtedy sa treba najesť, čím sa zvýši bar energie a v prípade nízkeho života aj srdiečka. Tak, suroviny už máme, tak si poďme založiť dedinu. Viete vybrať ikonu, ktorá sa vám páči, zároveň aj farbu, ktorá sa vám potom bude zobrazovať na mape a tým pádom budete vedieť, kde sa nachádza vaša dedina. Samotnú dedinu ide samozrejme ako všetko v hre upgradeovať, aj rozvoj vám bude otvárať ďalšie možnosti, či už v zmysle väčšieho počtu obyvateľov alebo veci na stavbu. A ako sme si povedali na začiatku, hru si rozoberieme viac do hĺbky samozrejme v ďalších videách a samozrejme aj po jednotlivých častiach. No a čo povedať záverom? Záverom ešte možno raz zdôrazním potenciál, aký ponúka LEGO svet. Či už je to LEGO City, Ninjago, Star Wars City a stovky ďalších, ktoré samozrejme tým, že sa toho ale čoskoro dočkáme.